Konečne sme si niečo oprali dnes, takže to je super. Ak vás to niekto uvidí, to bude celkom vtipné. Že to dali takto iba. Čaute. Takto si tu myšijeme v tejto našej kutičke. Takto si tu sušíme. Krásne na predĺžovačke. To nezažiješ na Slovensku. Sme ako na tábore, no. Jednoducho povedané. Inak veľmi zvláštne je, že stále nemáme ponorku. Nikto z nás, teda aspoň sa tak netvárime. Andrej ráno vždy vrieska, ale tak to je asi úplne normálne. Všetci sme si na to zvykli. Aj sme sa dozvedeli, že teda máme všetci zomrieť v krčoch. Hej, snažíme sa hľadať už len pozitívne veci na všetkom, čo sa nám stane. Vrany. Je tu strašne veľa vrán, alebo čo to je, a sú neskutočne veľké. Mám furt pocit, že ma idú zabiť a robia veľké nálety na nás. Pána Jána. A toto sú, prosím pekne, netopiere. No a šváby. So švábami sme sa už nejak vysporiadali a vďaka Slávke už by tam nemali byť, pretože ráno sme sa zobudili do nádhernej izby bez švábov. Tak dúfam, že už zomreli navždy v krči.